Vážení fanúšikovia, vážení priatelia futbalu a hlavne nášho Spartaku Myjava, chceli by sme využiť tento priestor a túto formu na prezentáciu celého stavu a priebehu, čo sa udialo už pre všetkých dostatočne dobre známym neodohratým stretnutí medzi Trebišovom a Spartakom Myjava, ktoré sa malo hrať pôvodne 17. novembra ako predohrávka jarnej časti druhej ligy. Všetci viete, že na stretnutie sme nevycestovali, postupovali sme presne v súlade s príslušnými normami, lebo pôvodné stretnutie toho 17. novembra nebolo odohrané podľa stanoviska Slovenského futbalového zväzu z dôvodu nespôsobilej hracej plochy. My sme však do nášho stanoviska, prečo sa náhradného stretnutia v náhradnom termíne nezúčastníme, jasne uviedli 4 dôvody, ktoré sme dostatočne zdokladovali a zdokumentovali. Pre jednoduchosť a také ľahšie pochopenie budeme stále hovoriť o Slovenskom futbalovom zväze, v skratke SFZ, ktorý má pod sebou svoje odborné komisie, ktoré riadia futbal, rozhodujú, konkrétne komisia pre riadenie druhej ligy a odvolacia komisia, ktoré v tomto prípade vlastne rozhodovali, ale aby to bolo jasné, aby nevznikla polemika, to rozhoduje komisia, nie je SFZ, to je SFZ. To je Slovenský futbalový zväz a jeho odborné komisie. V našom stanovisku, prečo sa nezúčastníme náhradného nariadeného stretnutia na 2. decembra vo Vranovej nad Topľou, sme poslali 4 body. Prvým bodom bolo to, že absolútne nesúhlasíme so stanoviskom, že stretnutie v pôvodne naplánovanom termíne v Trebišove nebolo odohraté len pre dôvody nespôsobilého terénu, o ktorých v princípe nepolemizujeme, nerozprávame, áno, ihrisko bolo podmáčané, ale nebolo podmáčané len pred zápasom z dôvodom nejakých mimoriadnych silných dažďov, ale sám tréner prehlásil Trebišova, že viac ako 4 týždne na ploche netrénujú, nedá sa aj silné podmáčana, to znamená, tomuto vôbec, čo sa dialo, nemuselo prísť. Ale podstatná pre nás vec je tá, že súťažný poriadok futbalu a články futbalové predpisy jasne hovoria o tom, že čo je domáci klub organizátor povinný urobiť, a to je pripraviť hraciu plochu na stretnutie. Je tam uvedené presne pripraviť spôsobilú hraciu plochu, spôsobilú nevedeli pripraviť, ale príprava hracej plochy znamená, že sú na ihrisku postranné čiary, práporky, sita, zápisy k stretnutiu, všetky veci, ktoré neboli na toto stretnutie pripravené, už vôbec nie v daných časoch, a konec koncov toto potvrdil delegát stretnutia, že pripravovali ihrisko deň dopredu, ale boli by ho nachystali. Takže my sme namietali túto skutočnosť, čo nám odvolacia komisia zamietla, lebo podľa nich je stretnutie nemohlo byť odohrané z dôvodu nespôsobilého terénu. Nikdy ani zmienka o tom, čo sme písali o povinnostiach zabezpečiť a pripraviť štadión. Ale nepolemizujeme o spôsobilosti, je nám to ľúto, že to takto bolo, ale Trebišov sa asi reálne naozaj nedalo. Druhá vec, ktorú sme namietali v našom odvolaní voči rozhodnutiu, bola otázka termínu stretnutia, kde sme jasne zadefinovali, že súťažný poriadok, článok ten a ten hovorí o tom, že stretnutie, keď sa neodohrá z vyššej moci, musí byť odohrané v lehote do 14 dní, na čom sa musia dohodnúť kluby. V prípade, že sa nedohodnú, rozhodne o novom termíne Slovenský futbalový zväz. Kluby sa nedohodli, pretože Trebišov nevedel, kedy bude môcť hrať na svojom štadióne. My sme nesúhlasili s žiadnymi alternatívami na umelej tráve a podobných nezmysloch, pretože nesplňajú kritériá licencie tieto terény, takže neprišlo k dohode. Slovenský futbalový zväz nariadil stretnutie hrať 2. decembra, čo je po 14-dňovej lehote, čo sme takisto namietali, že nie je možné. Na to sme dostali odpoveď, že v stanovisku odvolacej komisie SFZ, že riadiaci orgán súťaže, to znamená Slovenský futbalový zväz, pri určovaní termínu stretnutia nemá žiadnu lehotu a 14-dňová lehota je platná len pre dohodu klubov. Potom je pre nás otázka, že z akého dôvodu teda muselo byť stretnutie tlačené hrať v decembri a neviem kedy, keď Slovenský futbalový zväz nemá žiadnu lehotu na určenie náhradnú lehotu na nové stretnutie a jedná sa o 17. kolo, čo je kolo jarnej časti druhej ligy, a my sme jasne navrhovali, hrajme ho na jar, v mesiaci apríl, máj, na štadióne a ihrisku Slavia Trebišov. Takže, ale bohužiaľ aj toto bolo zamietnuté s tým, že zväz môže určiť, čo chce a kedy chce, a nemá žiadne termíny. No a treťou vecou, ktorá je od nás namietaná, bolo miesto stretnutia, pretože sú dané nejaké futbalové normy.
existuje termínová listina, ktorá hovorí o dňoch a časoch stretnutí a existujú miesta stretnutia, ktoré si určuje domáci klub. Tak ako má Trebišov štadión. V Trebišove je hlavnú hraciu plochu, tak má Spartak Myjava, tu náš štadión na Myjave. Riadiaci zväz rozhodol, že stretnutie sa bude hrať bez nášho súhlasu. Podotýkam, že by sme jasne deklarovali, že nesúhlasíme s takýmto riešením. Sa bude hrať na náhradnej ploche umelej tráve štadióna vo Vranove nad Toplou. No a tu narážame na najväčší problém, lebo odvolacia komisia vo svojom stanovisku poslala taký jemne povedané právny paškvil, ktorý sa neodvoláva na žiadny článok noriem, na žiadnu nejakú presnú definíciu toho, čo môže, pretože nič také nemôže. A dovolím si zacitovať dve veci z toho rozhodnutia a odôvodnenia odvolacej komisie, lebo tie naozaj stoja za to, takže dovolím si to prečítať. Ak je teda podľa príslušných ustanovení súťažného poriadku riadiaci orgán súťaže oprávnený povoliť výnimku z povinnosti hrať súťaž na ihrisku s trávnatou plochou, odvolacia komisia nepochybuje, že je rovnako oprávnený povoliť výnimku hrať na súťaž s umelým trávnikom nižšej kategórie, ako je kategória umelého trávnika stanovená predpismi pre príslušnú úroveň súťaže. To je prvý bod, ktorý v nás nevyvolával že úsmev, ale skôr takú obrovský žiaľ nad tým, že čo vôbec sme schopní na Slovensku urobiť, lebo prečítam vám k tomu, keďže odvolacia komisia nepoužila články futbalových pravidiel a noriem a predpisov, tak prečítam k tomu presne smernicu. Smernica SFZO o infraštruktúre štadiónov článok 4.4. V prípade nevyhovujúceho domáceho štadióna môže klub odohrať súťažné stretnutia na inom štadióne, ktorý bez akýchkoľvek výnimiek spĺňa stanovené infraštruktúrne kritériá a má platný certifikát štadióna pre príslušnú súťaž. Viac k tomuto je niečo vysvetľovať. Vranov nad Toplou nie je účastníkom druhej ligy, Vranov nad Toplou nie je držiteľom certifikátu ich štadión pre stretnutia druhej ligy, bez ohľadu na to, či je umelá tráva certifikovaná nejakým certifikátom FIFA Quality Pro. To je nepodstatné, proste tu ide o štadión, kde smernica jednoznačne o tom hovorí, to znamená absolútne rozvrátené nejaké futbalové pravidlá. No a druhá vec je zmena termínu stretnutia, nie len miesta, aj termínu, lebo miesto stretnutia si určuje domáci klub. V normách je jasné uvedené v pravidlách a napísané, že o zmenu miesta stretnutia a termínu stretnutia, upozorňujem ešte raz, miesta stretnutia a termínu stretnutia, čo sú dva rozdielne pojmy, môže požiadať organizátor, to je domáci klub. Či už bez súhlasu supera, alebo so súhlasom supera a riadiaci zväz, Slovenský futbalový zväz, rozhodne o žiadosti a môže povoliť. Riadiaci zväz, Slovenský futbalový zväz, má právo nariadiť stretnutie odohrať v inom termíne, ak boli splnené podmienky mimoriadne udalosti, nespôsobili terén a tak ďalej. S čím nemáme problém a neprotestujeme, ale hovoríme ešte raz, má právo nariadiť iný termín. A termín je jednoznačne v súťažnom poriadku v pravidlách uvedený ako dátum a čas stretnutia a miesto stretnutia je výhradne dané do právomoci organizátora, to je klubu domáceho, ktorý si určuje, kde hráva. No ale keďže ani na toto neexistuje v normách žiadny nejaký článok alebo nejaký bod, ktorý by to upresňoval, no tak odvolacia komisia vo svojom liste a zdôvodnení svojho rozhodnutia napísala k tomuto. Nasledovne, citujem. V obsahu právomoci riadiaceho orgánu súťaže povoliť výnimku z povinnosti hrať súťaž na ihrisku s trávnatou plochou je z povahy veci zahrnutá aj jeho právomoc povoliť zmenu miesta odohratia stretnutia v novom termíne. Hádam, nikomu nemusím viacej vysvetľovať, že povedať, že keďže môžeme povoliť hrať na umelom trávniku, tak v tomto je už obsiahnuté v tejto vete, že môžeme to povoliť hrať hocikde, hocikedy. A dokonca na štadióne s nižšou infraštruktúrou, ako je určené pre druhú lígu. No ak si Slovenský futbalový zväz myslí, že toto je dodržiavanie noriem, toto je dodržiavanie futbalových pravidiel, tak ako napísala odvolacia komisia, že rozhodnutie v súlade so stanovami SFZ, nie so súťažným poriadkom, ale stanovami, čo je o to zaujímavejšie, tak sa veľmi milia, lebo my trváme na tom a budeme trvať, že pre všetkých sú pravidlá, súťažné normy, pravidlá futbalu, záväzné a proste nemôže si ich niekto meniť len podľa toho, ako mu vyhovuje. Takže z tohoto dôvodu sme
sa rozhodli prijať ďalšie kroky, ktoré si rozoberieme ďalej. Treba povedať, že náš klub sa od začiatku, odkedy to stretnutie sa neodohralo, hľadali sme riešenie tak, aby sme dali zadosúčinenie aj futbalovým pravidlám, všetkým normám, ale aby sme hlavne dali zadosúčinenie normálnosti a serióznemu prístupu k riešeniu problému. Navrhovali sme rôzne alternatívy, čo samozrejme Komisia pre riadenie druhej ligy ako SFS neprijala, neakceptovala. Jedný z tých návrhov bol napríklad to, že keď my sme nemohli hrať v Trebišove v daný piatok 17. novembra, tak na Mijave 18. novembra hrali večer o 18. ženy prvoligovej zápas na hlavnej ploche u nás bez problémov, tak sme hovorili, udohrajme to na Mijave. U nás sú podmienky, že môžeme hrať, máme fantastický štadión na druhú ligu, podklad, vieme, že certifikát, ktorý sme získali teraz na jeseň, hovorí o tom, že tento štadión a hlavne trávnatá plocha patrí medzi to lepšie, čo na Slovensku máme, takže navrhovali sme aj toto, nebolo to možné. No a teraz je situácia tak závažná v ponímaní toho procesu nejakého právneho, že najskôr rozhodla Komisia pre riadenie druhej ligy, ktorá rozhodla tak, ako rozhodla, no a následne odvolacia komisia. No a odvolacia komisia, treba povedať jedno, že jej rozhodnutie je napísané v poučení: proti tomuto uzneseniu nie je prípustný žiadny opravný prostriedok. To znamená, z hľadiska normálnej ľudskosti a pohľadu len právneho nemáme už čo urobiť. Môžeme plakať, sťažovať sa, kričať, to je všetko, nikoho to nezaujíma. Bohužiaľ, žiadne médiá, ani nikto nerozoberal, že čo sa tu deje, lebo že toto tu tak má fungovať asi. Ale my to určite tak nechceme nechať, ani nenecháme. Odchádza od nás dneska najskôr v pondelok list. Výzva, žiadosť, prosba na prezidenta Slovenského futbalového zväzu, kde ho žiadame o to, aby zo svojej moci ako predstaviteľa, najvyššieho predstaviteľa futbalového hnutia na Slovensku zabezpečil, aby futbalové pravidlá a normy naozaj platili pre každého, aby zjednal nápravu v tejto veci. Lebo my to naozaj tak nechceme nechať a nedovolíme, aby niekto dehonestoval našu prácu, aby niekto dehonestoval pravidla a vôbec, aby niekto sa riadil podľa pravidiel a potrestal niekoho za niečo, čo neurobil nič zlé. Takže určite príjmeme ďalšie kroky na ochranu práv, ktoré Spartak Mijava ako klub má, či už po stránke ekonomickej, športovej, alebo po stránke spoločenskej a nejakého dobrého mena. My sa nikomu nevyhrážame, nič zlé nechceme robiť, chceme dosiahnuť jedno jediné. Aby sa súťažné stretnutie odohralo v novom termíne, nariadenom v súlade s pravidlami, to je na štadióne Slavoja Trebišov, alebo so súhlasom klubu Trebišov a Mijava aj na inom mieste, splňajúcom podmienka druholigových štadiónov, a odohralo sa v normálnom termíne. To je, keďže sa bavíme aj o verejnej časti, a Slovenský futbalový zväz zjavne podľa stanoviska, ktoré sme dostali, nemá lehotu na nejaké určovanie, tak máme čas hrať v marci, v apríli. To je jediné, čo chceme dosiahnuť. Nech sa o body bojuje na ihrisku, nám nejde o žiadne 3 body, o pomstu ani o kontumáciu, ide nám o serióznosť a slušnosť vo futbale. Takže budeme postupovať takýmto spôsobom. Tak odporuje tomu sám Slovenský futbalový zväz. Myslím si, že v futbalovom hnutí medzi klubmi, funkcionármi, hráčmi a spolu funguje všetko v nejakých normálnych štandardných pravidlách, systémoch, limitoch. Nemáme naozaj problém kluby medzi sebou. Je to len otázka dokazovania si toho, kto má asi väčší nejaký rozhodovací moment alebo nejakú väčšiu váhu na to, čo spraviť, a sa to zase dokazuje za každú cenu. A nebral by som to akože ako paušál. Samozrejme, treba sa pozrieť aj na to, že Spartak Mijava stále požíva na Slovenskom futbalovom zväze vysokú dôveru, lebo aj hovorca alebo referent SFS jasne zadefinoval, že na odstúpenie Mijavy sa nezabúda. To deklarovala zverejne na sociálnych sieťach stanovisko SFS. To znamená, že aj to hovorí o tom, že nerozhodovali v tomto prípade asi podľa futbalových pravidiel, ale aj s krvavými očami, lebo keď sa nezabúda, tak to sa hovorí o tom, že sa niekomu mstíme. No, ale nám to nevadí, nech sa mstia, ale nech sa mstia v súlade s normami, pravidlami a predpismi. Takže to spojme sa pre futbal je síce pekné heslo, ale najskôr musí ten najvyšší orgán futbalu na Slovensku ctiť, dodržiavať a robiť všetko preto, aby to tak bolo, a potom to tak fungovať bude. To, že zástupcovia v komisii pre druhú lígu sú zástupcovia klubov druholigových, je na jednej strane dobré, lebo od 1.7. začína na Slovensku platiť tohoto roku smernica bez výnimky, smernica pre infraštruktúru štadiónov, ktorá hovorí o tom,
že každý klub prvej, ale hovoríme o druhej lige, musí mať štádion, ihrisko s odvodňovacím systémom a zavlažovacím systémom tak, aby predošlo sa takýmto presne prípadom, ako bolo v Trebišove, takže sa teším na to, ako riadiaci orgán druhej ligy, to je táto komisia so zástupcami klubov, zabezpečí, že k prvému kolu jarnému budú všetky štadióny na Slovensku v druhej lige mať nový trávnik, nové odvodňovacie systémy, všetko, lebo vieme, koľko štadiónov máva problém s nespôsobilým terénom alebo naozaj extrémne zlými terénmi z dôvodu dažďa. To znamená nefungujúci odvodňovací a drenážny systém. Takže komisia na jednej strane sa tvárime, že má úlohu, na druhej strane je to nejaký orgán, ktorý zásada funguje, ale v princípe zásadné veci nerozhodne. Takže mrzí ma to, že kolegovia aj z komisie, ale mrzí nás to, že kolegovia z komisie pristúpili k takémuto razantnému kroku, alebo nepozerali sa na normy, neštudovali normy, nevideli normy a nepripúšťali to, že môže mať aj Myjava pravdu, ale pozerali sa všetci na to, že zase Myjava, čož nás mrzí. Toto rozhodnutie je len v prospech Slovenského futbalového zväzu, v prospech nikoho iného. To, že Trebišov získal 3 body, to nás netrápi. Nám naozaj nejde ani o tie 3 body, ani o to, či budeme v tabulke 4., 6. alebo 8. Nám ide o v tomto prípade jednoznačného pravidla. Takže jediný víťaz je Slovenský futbalový zväz, ktorý, tak ako som už hovoril, dokázal, že má najväčší a obrovský apetít a chuť dokazovať, že čo my povieme, to platí, bez ohľadu na to, čo je napísané v normách, bez ohľadu na to, čo je štandardné a v slušnej spoločnosti normálne. A v slušnej spoločnosti je normálne to, čo robíme my a snažíme sa, aby sa dodržiavali pravidlá a normy. Keď Spartak Myjava nemôže na základe žiadosti, ktorú sme dali, odohrať stretnutie na náhradnej ploche, lebo nespĺňame licenciu danej plochy, no tak to platí pre každého. Takže bohužiaľ víťazstvo neexistuje z hľadiska futbalu. Je tu víťaz SFZ, lebo dokázal, že my sme ten orgán, ktorý má pečiatku v rukách a povieme vám, čo bude, ale my sa voči tomu brániť určite budeme, lebo toto nie je v súlade ani s futbalovými predpismi, ani s stanovami SFZ.